Exkluzívne iba v Tureality ponúkame na predaj veľký slnečný pozemok. Pozemok má úctihodných 3529 metrov štvorcových. Pozemok sa nachádza v obci Lazisko a do všetkých strán máme nádherné výhľady. Predstavujeme vám aj možnú vizualizáciu. Pozemok je v interviláne obce zapísaný na liste vlastníctva ako C parcela. Pozemok má úctihodných 3529 metrov štvorcových. V tomto príklade sme rozdelili pozemok na 4 menšie časti. Jedna časť mala okolo 700 metrov štvorcových. Predstavujeme vám aj možnú vizualizáciu. Alternatívne je možnosť rozdeliť pozemok až na 6 častí, kde každý pozemok by mal zhruba 470 metrov štvorcových. Ako môžete vidieť, lokalita je naozaj nádherná. Teraz sa pozeráme na južný pohľad, západný pohľad, severný pohľad a nakoniec východný pohľad.